Dobré ránko, priatelia. Práve pred chvíľkou som prišiel po nočnej. Pozrite, kto ma už čakal nachystaný pri dverách, že kde je toľko ten tatko. Unavený som. Nočné sú super na jednej strane, ale na druhej ich nemám rád, lebo z toho dňa potom nič nie je. Máme tu nový týždeň, čo znamená, že začína zase aj vybavovanie, riešenie a tak ďalej všeličoho. A som veľmi šťastná, že sa nám podarilo doriešiť ten krúžok. Takže Stelka už má vybraný krúžok. Nakoniec sme sa rozhodli, že to bude bližšie o čosi, pretože teraz, čo sme chodili cez jar, tak bolo to super, ale bolo to brutálne náročné, to som už viackrát hovorila. A bolo to aj veľmi finančne zaťažujúce, pretože často chodíme do Bratislavy, ale proste je to naše mesto, ale skôr tak akože keď vieme, že tam za niečím ideme. A takto sme boli nútení ísť v dni, ktoré nám častokrát aj nevyhovovali. A potom sme to museli zase potom aj ďalší deň. Takže bolo to veľmi finančne náročné. Zistili sme, že zase zdražil autobus. Stal 2,50, už zase to zdvihli na 2,70. Takže nielen, že zdvihli tie bratislavské ceny za dopravu na nehoráznú už sumu, ktorá je proste strašná. Keď potrebujete ísť treba z 3 zastávky alebo 2 zastávky, musíte zaplatiť úplne brutálne veľa. Človek keby išiel sám, tak si to treba aj prejde peši, ale keď je s tým dieťaťom a je to treba taká zastávka, že cez most práve, čo sme my práve tak chodili, tak si ten lístok musíte kúpiť. A je to hrozne finančne zaťažujúce. Takže sme zvolili niečo trošku také jemnejšie na teraz. Som spokojná, že sme jej niečo našli, že môže pokračovať v tom balete, že bude mať takéto fyzické nejaké vybitie sa a že bude môcť proste aj mať možnosť trošku to držanie tela si pestovať a tak ďalej. Takže to som veľmi rada a ešte by som chcela zohnať niečo také, kde sa dá chodiť jednorázovo. Že napríklad keď viete, že aha, dneska máme čas a nudíme sa, tak ideme tam, že tam je nejaký taký jednorázový krúžok, že každý týždeň treba sa niečo iné vyrába alebo tak. Potom som ešte premýšľala, že by som aj ja vyrobila krúžok, aby sme to mali také úplne že zacelené. Čo by vlastne vyzeralo tak, že normálne by sme to mali ako to máme doteraz, že vždy si niečo vyrábame, ale s tým, že by sem došli treba aj iné deti, aby mala ten kontakt aj s niekým novým. Bolo by to treba raz za 2 týždne, alebo možno aj raz za týždeň, ak by sme stíhali na hodinku, hodinku a pol, že by sem došli, vždy by som si pripravila nejakú tému a mohli by sme si to tu spoločne s deťmi tunajšími spraviť. Len neviem, či to bude možné, či vôbec tu niekto bude mať o to záujem, lebo už dávnejšie som to písala a veľmi nikto o to neprejavil záujem. Ale to podstatné je, že mi odpadol veľký kameň zo srdca, alebo neviem, či to tak majú aj iní ľudia, ale ja strašne stresujem, keď sa vybavujú takéto veci. Neviem sa rozhodnúť, že ktorý ten krúžok, kde, ako, kedy. A teraz sme aj premýšľali ešte nad jedným, že dramatický, ale myslím, že na to ešte je trošku taká malá, že myslím, že to ešte chvíľku bude fajn, keď to na chvíľku odložíme a že sa teraz pomenuje tej baletke a tomu kresleniu a týmto veciam a potom možno neskôr skúsime aj ten dramatický. Taký som rozbitý po tom spánku. Idem si so Stelinkou pozrieť Denník princeznej. Už minule sme to začali pozerať, sme to nedopozerali. A dneska mi hovorí, že poďme si to dopozerať. A ja, že tak poďme. O čo tam vlastne ide? Uvidíš. Ďakujeme za obšírny rozbor filmu. Kristova noho. Čo robíš, ňufinko? Žrádlo ti robím. Lebo nakrmiť vás dvoch je naozaj pekelná úloha. Pozri, už keď si so mnou začala, vedela si, že mám rád jedlo. Áno, to som vedela, ale nevedela som, že si iba bude frfloš prvej kategórie. To som naozaj nevedela, to musíš aj sám priznať. Že sa to rok mi len mení a len zhoršuje. Samozrejme, pretože nároky stúpajú. Ňufinko nám robí domácu pizzu opäť. Musíme spotrebovať šunku a mozzarellu, ktoré sú otvorené a veľmi sa na to teším, chutím. Ty čo vypravíš za hlúposť? Jaké? Jakú šunku, že ak to si bol kúpiť novú, ty hlúhársk.
proste. Čak, ale už som ju otvoril. Už som si dal tri kolieska tej šunky. To preto robím, lebo ste nenasytiteľní. Ja som si doniesol z roboty pyžamo. Tak akože keď si myslíš, že toto bude nosiť bez, tak sa snažím týchto hrozných tričiek už zbaviť. Už to tu držím, neviem, aký dlhý čas, lebo nechceš to pustiť a dovlečíš mi túto zelenú rárovú. Ale to pyžamo, nie. Lebo sme dostali nové veci a tieto podali, nie. Že máme si zobrať na záhradu alebo na spanie. Si šibnutý, nebudeš spať v tričku z roboty, v ktorom si Boh vie, čo robil. No lozil som v tom po Mount Evereste. No nie, ale tam tie smrady šeliaké, ja to nebudem ňuchať. Oprané je vonia. Ďakujeme firme za tričko. Nie, nebude sa tu nosiť. Prosím vás, pani, vy čo ste si našli? Čo ste si našli? Akú hračku? Vypadlo mi z tašky toto malé gulaté, pingpongové. Čakaj. Takže prvá vec hotová, pizza ako pre celý regiment, ale nebojte sa, len tak sa po nej zapraší, lebo ja mám dvoch hladošov a to bude aj málo možno. A tu? Robíme si pevrošky. Pevrošky? Pevrošky. Strašne zlá to hovoríš, ešte raz to povedz? Pevrošky. Pevrošky. Pirôžky. Pirôžky. Hurá, dobrú chuť všetkým. Dobrú chuť. Čo som vám hovorila? O 10 minút neskôr. A číslo 2 sú také zdravé pirôžky. Vyzerá to trochu ako buchty, ale bolo to robené malinko inšie. Je to aj iné cesto. Aj som to inak robila, ale sú zdravé preto, lebo neboli mačené voleji, ale v rúre, takže som na to zvedavá. A pozrite, tento je môj. Ten si robila ty, hej. Je to taká, podľa mňa, lepšia buchta. A ty, gazdoň, čo na to hovoríš? Kto? Gazdoň. Výborné. No aj bytečný. Taká buchta. Ja si nepamätám, ak chutí pirôžtek. Nevieš, že to je také smažené volej. Nie, že to je masné, že... Smažené, ale ja si nepamätám, jak to chutí. No jak toto, iba proste zvonka je to plné. Ale to je taká, že buchta nadkategórie. Par excellence. Áno, že super, to ja milujem mak v takomto niečom závin, alebo takéto buchty. Mne to... Prepáč. Mne to veľmi chutí, chcel povedať. Prepáč, som si neuvedomila, že ešte hovoríš, ale som chcela povedať, že to cesto mi príde lepšie, ako buchtové. Áno. Také jemnejšie. Áno. Víš čo, není to náš, lebo ten som nestihla pomlieť, ale aj tak je dobrý podľa mňa. Aj keď není náš. Neviem ako vy, ale ja som si pochutil.